sa zapálí, tancujem si vecom v mojom svete. Tancujeme! Košielku od maličky zakasám za opaštek, verím, dnes nejaká si ma dá. Budeme skrievať na highlight, vidíme sa dole na parkete. Veľké, veľké! Matúš, druhá, stáva Matúš, druhá! Áno, neboj sa hrať. Treba to Matúš, hej? Matúško, druhá sa snaží, keď to už ide. Asistenti pán Majo Kis a pán Majo Znak. Delegátom dnešného stretnutia je pán Kamil Karnaj. Juro! Dobrá, tak spomalila. Áno? Hraj, podony. Super, Mišo! Poď! Áno, ideš, poď! Není, chod, daj ho tam! Daj ho tam! Pavli tam boli. Maco. Daj sa preč. Kus. Juro. Dalo prerušu. 16. Super! Ale Macu, žalo! No! Patino na lačku tomu. Daj mu počari, daj mu! Poď! Máš tam dvoch tam máš! Daj tam! Daj tam! Daj tam! Ale Matúš prerušil, pozerá. To ti bolo hore dobre, ale Čo? Uražila? Pekný bola! No! Daj! Poďa, skoči ho! Poď ho!
Mišo, keď ideš, Mišo! Košice Trnava z Valua. Áno, máš to, Peťo, pýtaj si! Napravo, Obal to, poď! Ale, hej! Pozor. Matúš, musíš, Matúš, musíš! Či dávať dvoch tabá. Podobrány, kurňa. Marian hovorí, že dneska pijeme. Potom Miško dával, to sme tu ešte nemali. Toto sme tu ešte nemali. Toto sme tu ešte nemali. Tak toto víťazstvo je úžasné, chalanom gratulujem, konečne sa nám to podarilo zlomiť. Presadili sa nám ofenzívni hráči, musím pochváliť ozaj smerom dopredu vynikajúce, či Juro Beňo, Matúš mal šance. Veľmi dobre, som s ním spokojný. Hlavne v hlavách som videl od začiatku, že boli chalani pozitívne nastavení, takže skvelé. Čo musíme pracovať ďalej? Chcem poďakovať samozrejme aj Marcelovi, ktorý prišiel nám pomôcť. Bolo to cítiť od prvej minúty, že tam bola organizácia v tej defenzíve, takže jemu patrí takisto veľká vďaka, ale ten kolektívny výkon bol skvelý. Dôležité 3 body, veľmi dôležité, no a ideme sa pripravovať ďalej. Čaká nás teraz, ideme do Novák. Verím, že aj odtiaľ nejaké bodíky už donesieme a ešte kopa zápasov. Tak verím tomu, že ešte sa opakujem, že to nejakým spôsobom zvládneme a hlavne v hlavách, že tento zápas bol ten zlomový.